Ahojte ľudia, moje meno je Matúš a vítam vás u nového videa. Toto nie je úplne taký klasický content, čo je proste z motorky alebo niekde enduro alebo dačo, ale je to troška iné, pretože teraz motorku opravujem a potom ju idem predávať. Takže teraz nemám úplne čo robiť na motorke, takže som sa vám rozhodol ukázať, čo sme robili posledný rok a pol tuto v hore. A možno si myslíte, že to je nejaká trať alebo dačo, ale viem vás uistiť, že není. Pred rokom sme sa rozhodli, že tu postavíme jeden taký stan alebo proste bunker. A v tom budeme spávať celé leto. A budeme tu proste stanovať, bola tu sranda, tak. Takže ten sme postavili. Ten som vám ešte nikdy neukazoval. A keď sme ho postavili, tak sme tam stanovali, ukazovali sme ho rodičom, chválili sme sa s ním, ale... Dobre, viem vás uistiť, že toto vôbec nie je zaujímavá časť, takže sa na to vyserem a dávam sem rovno ten room tour, alebo proste, čo sme tam robili, takže túto máte. Takže, ešte vám nechcem ukázovať, akurát idem popod ten most, ale toto bol prvý stan, čo sme tu postavali, hej. Vtedy bol otočený takto a potom sme otočili sem, lebo tuto je ešte ten druhý domček a ten vám ukážem až o chvíľu, hej. Takto, tuto máme sklad, nie je to úplne na zemi, aby to nezhnilo. Tuto máme takú terasu, maličkú, s grillom, hej. Otvoríš grill, máš tam uhlie, bordel. Tuto máme piecku vo vnútri a ideme niečo dneska v tomto bunkri robiť. Som tu sám, lebo Peťo už musel ísť domov. Dobre, takže potom sme, tadeto sme chodili na motorkách, hej, mali sme tu takýto výjazd, trasu a potom sme sa rozhodli, že postavíme druhý dom a to je tento. Najprv to bolo rovné, teraz už je tá strecha dohora, hej. Takto sme ho spojili, že sme otočili tento dom. Takto máme dvere, tu máme lavičky, hej, ale to vám ukážem potom. A teraz nedávno sme tu s Peťom postavili toto. Je to masívny most proste. A len tak sme sa proste rozhodli, že prečo nepostavíme most. A najprv vám ukážem, ako tá trnina vyzerala na začiatku, hej. Takže vyzeralo to nejako takto. Hej, proste totálne zasraté, hnusné, špinavé. No a my sme to vyčistili a teraz to vyzerá takto. Hej, keď prejdem na tomto moste pomedzi tieto dva stromy, a som tu. Vyzerá to takto. Je to oveľa väčšie naživo, ako sa to zdá na videu. No a takto to nejako vypadá. Ešte neviem, čo tu budeme robiť. Nejaký prístrešok alebo niečo. Proste máme tu dosť veľa možností. Toto sme nechceli vypíliť, aby tu bola aspoň nejaká stena. Na druhej strane už sme to bohužiaľ vypílili. Hej, takto je most. Až zábradlím, až dole. A tu je taký járok. No, takže, aby som vám povedal, čo dneska ideme robiť, aby som vám tu iba nekecal, čo sme zatiaľ spravili. Takto, keď vojdeme dnuka do nášho domu, alebo ako by som to nazval, tu máme takúto obývačku, ak sa dá nazvať, tu máme takto lavičku, tam máme taký oný, tam si položíme notebook a kúkame tam filmy pred spaním. A tuto je tá prvá miestnosť. Ono to na tom videu zase vyzerá menšie. Hej, ale tuto máme piecku, tam už máme aj nejaké drevo. Hej, a takto na dĺžku to môže mať, neviem koľko, 1,90 m možno. Hej, takže ukážem vám plán, hej. Túto lavičku posuniem viacej dopredu a túto postavím na jednej strane posteľ
a na druhej strane posteľ. Aby sme proste mohli tu spávať nad zemou a aby sme nespali iba na tejto zemi. A v strede bude stále miesto ku tej piecke. Takže to je plán. To sa pokúsim dneska spraviť. Prvú vec môžem už teraz si odčiarknúť, že posuniem túto lavičku ťažkú jak kokot. No, toto neviem čo je. Vyzerá to zaujímavo. No, dobre. Takže môžeme sa pustiť do merania a robenia. No, takže teraz musím spraviť to, aby na obidvoch stranách bola rovnaká šírka, aby sa tu zmestili rovnaké postele. Na tejto strane povedzme, že odtať je to okolo 65. Na tejto strane je tuto OK, tiež 65. Takže to je super. Toto máme hneď a nemusím to ani posúvať nejak. Ale teraz si idem odmerať, aké široké sú 4 tieto latky. Do piči. 4 tieto latky sú 72. To je problém celkom, nejdem vraveť nič, pretože to chceme mať na 4 latky presne. Počkej. No kurva, 72. A tuto dole to je... No dobre, bude to dobre, len to musím dať o kus nižšie. Takže to vyjde na 4 latky. Idem tie 4 latky zobrať teraz. Počkaj, ešte si to takto vymerám. Takto to na dĺžku má 190. Okolo 190. Čo stačí. Takže ideme na to. Peťo má 180 cm, ja mám 164. Som midget, dobre viem. Takže môžeme sa pustiť do stavania. Ľudia, je druhý deň a idem vám ukázať, čo som včera urobil, pretože sa mi včera už vybil mobil. Teraz nerobím srandu, naozaj sa mi vybil mobil. Takže ideme si ukázať, ako to vypadalo. A pršalo, takže som zvedavý, že ako to vydržalo ten dážď. Máme dvierka. No, nie je to až také zlé. Stáde to som čakal, že bude zatekať, lebo to je tak. Ale tam to je iba kúštik. V tejto miestnosti to nie je skoro vôbec. Dobre. No takže takto som spravil tú posteľ, hej. Tuto je jedna, tuto druhá. No a v tomto videu si ideme urobiť troška ohník v tejto piecke. A som zvedavý, ako to pôjde. Je to zaizolované, takže by to malo byť v pohode. Tu zatvoríme dvierka. OK. No. Ideme na to. Takže sa mi podarilo urobiť oheň. Aj bez pepa, alebo takých vecí potrebných. Štartérov na oheň. A fakt je to tu cítiť, že tu je teplejšie o dosť. Hej, takto, neviem, to som vám asi ukazoval. Takto tu máme miestnosť druhú. Tuto sú tie postele. Hej, akože je to tu úplne v pohode. A no už Peťo bohužiaľ musel ísť domov. Ale ja už tu 2 dní chodívam aj sám a baví ma tu len tak byť, sedieť, pozerať sa na oheň, hej. A skúšať tu dopiľovať tento priestor proste, aby to tu bolo čo najútulnejšie, najkrajšie proste, ako sa dá, alebo ako ja zvládnem. Takže tak, proste toto ma baví. Tu mám ešte nejaké drevo, tieto malé sračky tam môžem šupnúť. Hej. Toto tam možno pozdejšie dám. Tak tu máme cibule, ktoré sme si tu zasadili. A asi troška podrástli, ale neviem. To máme potom na budúce, hej.
Tak, toto tu pekne horí. Toto je stará piecka, ktorú sme našli v takej zrúcanine, ktorú máme tuto blízko. Sme to naložili na fúrik a teraz to tuto slúži. A je tu fakt akože začína tu byť dosť teplo. Jeba! Počkám, kým to dohorí. Ešte toto tam hodím. Toto tam šmarím. Dúfam, že sa to tam zmestí. Hej, pohoda. A kurva. To prečo? Nie. Pretože toto prosím pekne nie je ona. Toto nie je na piecku, to je čatorňa. Kurva, čo spravím? To je horúce. Počkať, musím teraz odložiť kameru, alebo ju dám takto. Lebo toto, keby sa stane v noci, tak to by bol celkom problém. Kurva. Teraz actually neviem, čo urobím. Toto je problém. Počkať, zahasím ten oheň. To nedopadlo úplne podľa plánov. Ale dobre, že som to vyskúšal takto. Nie, že sme to robili hneď. Takže v podstate všetko išlo podľa plánov. Iba jedna vec sa dosrala. A to, že mám takú radu pre vás, že dajte tam z piecky a nie z čatorne. Inak to je safe. A vnútri mám viacej vody, takže idem to poriadne zaliať. Lebo toto nie je safe. A o túto, keď som túto v obývačke, tak o túto pojebanú latku, ktorá, tu je dosť veľa dymu, ktorá nie je až taká potrebná, som si toľkokrát jebol hlavu. Oh shit. Nie je to vidno na kamere, ale tu je dosť veľa dymu. Nemôže stávať. Ale keď sa to stane, tak tu je dosť veľa dymu. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, určite dajte odbery, lajky, zdieľačky. Vidíme sa, neviem kedy, ale určite sa vidíme. A to by bolo všetko. Poriadne som to zalial vodou, aby to bolo safe. A dúfam, že sa vám páčil aj takýto koncept videí. A ak hej, tak ich určite budem natáčať aj naďalej, pretože mňa to baví. A keď sem napríklad prídeme kempovať, tak vám môžem natočiť videjko z toho. To by bolo všetko z tohto videa. Vidíme sa u ďalšieho, možno z motorky, možno z bunkra. A to je všetko. Čaute. Tuto môžete vidieť, že sa to nikde nedotýka toho rohu. Hej. Všade to je tak, aby to bolo bezpečné. Aj tuto na konci to má proste od toho konca miesto ešte. Takže je to tu tak, aby to bolo dobré. Hej, takto. Môžem si to zatvoriť, len to je taká stará piecka. Ona sa nedá veľmi zatvoriť,
Takže keď to zatvorím, tak troška s tým do piči. Nedá sa to veľmi. Aha, nedá. Proste musím to poriadne potlačiť, lebo aj toto už odpadáva stade, ale aj tak je to tam potrebné. Možno keď toto zatlačím, tak to aj pôjde zatvoriť. Ukáž. Počkať, stopnem to a skúsim to zatvoriť. Nedá sa to zatvoriť. Takže to nechám takto, hej. Ono to drží, lebo aj tie pánty už sú také staré, hej, že proste neviem to len tak ľahko otvoriť. Samozrejme, keď tu budeme spávať, tak to zatvorí nejako, ale pohodka celkom, si myslím. Je to tu cozy. Ale tento vrch ma sere, že stade ide ešte kus dymu. Akože to není žiadny problém, lebo stade to hneď odíde. A môžem vám ukázať vonkajšok. Toto aspoň takto zatvorím. Ukážem vám, ako to vyzerá zvonka. Hej. Takto. Akože ono to je dosť otvorené. Hej. Toto je horúce. Stade to, takto máme ten komín. Akože vyzerá to hociak, ale je to fakt dobré. Proste, a hej, aj tuto sme proste spravili tak, aby fakt, že tuto to už vôbec nie je teplé a toto je najbližší a to je možno meter od toho. Takže fakt, akože tuto to ešte cítim, ale tam už není fakt šanca, že by sa to chytilo, takže fakt, keď proste tu vyrastú viacej tie konáre, tak ich poodštíkávame, aby to bolo bezpečné, aby sa tu nič nemohlo chytiť. Hej, takto si to zatvorím dvierka. Dobre. To si môžem otvoriť už. Ty kokos, mňa to je tak super. Pozrite sa, tuto, hore. Už je tak horúce, že by som si na to mohol uvariť celú večeru, obed, hocičo. Proste dal som tam kus sliny a stále to ešte stále to syčí. Hej, takže tak. Je to v pohode, je to tu super. Fakt, my ako tu budeme mať buď hlavy alebo nohy, tak za tú chvíľu, čo tu proste budeme spať, tak to je super, že proste v tejto miestnosti, kde spíme, máme tú piecku. Lebo kebyže spíme tam, tak to je na hovno. Lebo tam už by sa to až tak nevyhrialo. Akože vyhrie sa to samozrejme, keď to je spojené. Ale fakt, zapálil som to možno pred pol hodinou, ani nie. A už fakt akože pri tejto piecke, z tejto strany, lebo tam už není dobré to tesnenie, tak z tej strany to fakt, akože keď si tu ľahnem, tak sa spotím. Tu nepotrebujem fakt ani tento, ani spacák. Je to chill, je to riadny chill. Takto by som si tu iba ležať mohol. Počkať. Takto. Z tejto strany. Hej. Aj z tejto strany proste je to pohodka. Tuto keď si takto ľahnete, tak je tu dobre, no čo vám poviem. Proste, keď si to postavíte sami, tak si to viete užívať viacej. Ale ja som túto posteľ postavil úplne sám, Peťo už bol doma, takže ja si vyberám, na ktorej strane spím, Peťko, hej, a spím tuto. Pretože tu není to tesnenie, takže to bude teplúčko. Hej, takže tak. Je to